Slovensko je v celosvetovom meradle veľmi mladý štát. Hranice štátnych útvarov sa počas histórie na našom území neustále menili. Aj keď nemôžeme hovoriť o hraniciach Slovenska, ak chceme preskúmať vznik a zmenu hraníc našej krajiny, musíme sa pozrieť na obdobie, kedy na toto územie poprvýkrát prichádzajú Slovania. Tí sa na našom území usadili počas 5. a 6. storočia a na prelome rokov 623 a 624 vzniká aj na území Slovenska Samova ríša. Samova ríša zjednotila niekoľko slovenských kmeňov žijúcich na území Južnej Moravy, juhozápadného Slovenska, Dolného Rakúska a severozápadného Rakúska a vytvorila akýsi slovanský kmeňový zväz, ktorý sa po smrti svojho zakladateľa rozpadá. Prvý skutočný štátny útvar, ktorý na území Slovenska vznikol, je Veľká Morava. Veľká Morava bola slovanská a dodnes nie je isté, či sa Veľkou Moravou skutočne nazývala. Ríša, ktorá vznikla spojením Moravského a Nitrianskeho kniežatstva v roku 833, siahala v čase svojho najväčšieho rozkvetu až do Popisia, Malopolska, západného Maďarska, Čiech, Slieska a Lužického Srbska. Veľká Morava však v 10. storočí zaniká. Do oblasti Dunaja prichádzajú starí Maďari a zakladajú Uhorsko, v rámci ktorého územie Slovenska do svojho štátu začlenili takmer na 1000 rokov. Ak by ste na mape Uhorska hľadali dnešné Slovensko, našli by ste ho veľmi rýchlo, a to vďaka severnej a severozápadnej hranici, ktorá sa od týchto stredovekých čias zmenila len minimálne. Žigmund Luxemburský zamenil za finančnú pôžičku 13 spišských miest a ľubovnianske podolinské panstvo. Horný Spiš sa Uhorsku vrátil až o 360 rokov neskôr, kedy si Uhorsko vojensky podrobilo aj Južné Polsko a Západnú Ukrajinu a vytvorilo tu územie s názvom Halič. V 15. storočí sa na pár rokov zmenila aj hranica s dnešným Českom. V roku 1471 až 1490 prečlenil Matej Korvín k Uhorsku Moravu. Toto obdobie spojilo dnešné územie Slovenska s Moravou kultúrne i hospodársky a utvorilo tak spojenie, ktoré pretrvalo dodnes. Keď sa stredná Európa konečne zbavila Turkov, ktorí v 16. storočí obsadili v podstate celé dnešné Maďarsko a hranica Uhorska tak viedla severne od Štúrova, Šiach, Lučenca a Rimavskej Soboty, začali sa objavovať prvé pokusy vymedziť územie etnických Slovákov. Celá snaha vyvrcholila memorandum slovenského národa z roku 1861, hlavným mestom autonómneho Slovenska v rámci Uhorska mala byť Banská Bystrica. Snahy vytvoriť Slovensko už v 19. storočí však boli zmarené rakúsko-uhorským vyrovnávaním, kedy Česko a Južné Polsko pripadlo Rakúsku a Slovensko a Chorvátsko Uhorsku. Treba mať na pamäti, že Slováci neboli Maďarmi utláčanými v Uhorsku 1000 rokov, ako si mnohí myslia. Silná maďarizácia a utláčanie slovenského národa začalo až v polovici 19. storočia a trvalo do konca Rakúsko-Uhorska. Už počas prvej svetovej vojny prevládali na Slovensku myšlienky na dobro sa odčleniť z Rakúsko-Uhorska a vytvoriť spoločný štát s Českom. Po vojne, ktorú Nemecko spolu s Rakúsko-Uhorskom prehralo, sa to podarilo a v roku 1918 tak vzniká prvá Československá republika. Hranice tohto útvaru neboli oficiálne vymedzené ešte 2 roky po vytvorení tohto štátneho zriadenia. Kým obyvatelia Podkarpatskej Rusy sa v referende rozhodli pridať k Československu a hranica s Rakúskom bola prirodzene určená Dunajom, sporné ostali hranice s Maďarskom a Poľskom. Hranice Československa dlho nevydržali a už v roku 1938 ich narušilo nacistické Nemecko. 30. septembra 1938 po podpísaní Mníchovskej dohody bola Nemecku pričlenená veľká časť Československa. Československí predstavitelia neboli na rokovania pozvaní a na osude našej republiky čakali vo vestibule. Oveľa drastičkejšie sa hranice Slovenska zmenili viedenskou arbitrážou v novembri 1938. Slovensko muselo pod nátlakom Nemecka a Talianska svojmu južnému susedovi odovzdať 21,8% svojej rozlohy a stratilo aj Podkarpatskú Rus. 14. marca 1939 Československá republika prestáva existovať. Vzniká samostatný slovenský štát a protektorát Čechy a Morava pod nemeckou kontrolou. Ak si niekto myslí, že slovenský štát nebol fašistickým štátnym zriadením kolaborujúcim s nacistickým Nemeckom, je na omyle. 1. septembra 1939, v deň začatia druhej svetovej vojny, to totiž neboli len Nemci, ktorí prekročili hranice Polska, ale na útok sa vydala aj slovenská armáda. Po desivej druhej svetovej vojne a finálnej kapitulácii nacistického Nemecka vzniká na našom území opäť Československo. Hranice sa oproti prvej Československej republiky menili len minimálne. Hranice Československa ostávali stabilné až do roku 1993, kedy sa po nežnej revolúcii a postupného rozpadania Sovietskeho zväzu spoločný národ Slovákov a Čechov rozdeľuje.
Hranica medzi Českom a Slovenskom bola vždy najmenším problémom, no i tu vznikli po dlhom spolužití malé problémy. Všetko sa vyriešilo až v roku 1996, kedy si Slovenská republika s tou Českou navzájom povymieniala niekoľko problémových území. Od tohto momentu sa hranice Slovenska už 21 rokov nezmenili. Myslíte si, že sa budú naše hranice ešte v blízkej budúcnosti meniť? Napíšte nám to do komentu. Nezabudnite sledovať aj našu stránku interes.sk, kde sa dozviete kopec zaujímavostí každý deň. A ak chcete vedieť, aké dinosaury sa nachádzali na území Slovenska, dajte like a prihláste sa na odber. Nezabudnite sledovať aj náš Instagram, aby vám nič neuniklo. Buďte smart, buďte interes.